Vítam vás u nového videjka, dneska sa nachádzame v Brusovciach v skateparku a za kamerou je David. A dneska zahráme Game of Scoot, Natoš Park. Opa, je jedna. A zahráme tu Game of Scoot, ako som povedal. Ideme hrať na 5 písmenok, jeden pokus na zadanie, 2 triky na odjazd. A budeme sa popri tom striedať, takže dajte like, odber na tomto novom kanáli a poďme na to. Dohodli sme sa, že Davida dáva prvý. Tak zadám na rozjazd ešte k tomu. S tými konfetami. Bracho, vyváž to ti hovorím. Okamžite ti hovorím. Na to, že som chorý, tak teda polochorý. Čo ti jebe? Tak vôbec nebudem zadávať také triky na... A zadáme si rovno tu kickless. Kickless? A na opo stranu. Hopa, len tak. Dám ja teraz trik a dáme si cez tento roh, čo je taký dosť sketchy, tak dáme si tam bar. Dal som to a teraz ide jeden kotleba. Jeden na to. Ba. Je to tam. Dobre, dneska večer som sa inšpiroval, keď som kúkal Erika Lukana, tak ideme barspin cez tie schody. Tak to je fakt ťažké. Je to ľahké? Hej, barspin cez tieto schody je tam 6 či koľko. Tak sa ukáž. Barspin. Okero zadávam a dáme v radiuse umbrelu. Jeba, nezbodaj by to nedal. Opa. No, dyk nasledáš, čau. Čo ti jebe? Zadávam invar som najmenšieho bangu tam. Aj, z tohto bangičku. Invat. Dyk, hop. To preto robím invar takto. Že ne, za seba. Preto vieš dobre v radiuse a nie takto, že? No hej, ale double invar ťa na prvú. Tak poď z tohto double invert a uznávam. To si netrúfaš, čo? Takisto tak v chaose i so mnou sparring si netrúfaš. Dáme mu trochu streetovejšiu vec a dáme si tiblu cez toto účko a nakoniec dáme opo 2.7. Skoro do proflipu. Dobre, zadávam a zadám, teda skúsim vyfronsku cez tú pyramídu. Cez hentu. Tak poď. Když nevyskúšiš. Čo je? Ušípiš kodo. No. Bracho, skoro, keby nehovorí nejaké pojebané. Ty určite. Dáme si cez tento roh a dáme si full heel. Ale ty pojď brácho rotor, lebo To keď dáš, tak rovno P. Dyk p***del za mladí. Čo ti? Moc. Takže čo si? Som P a preto, lebo robím opo barspiny. Takže... Paťavý? Jeho vzor bol Denny. To by som ani nezatočil takto. Ja neviem, jak sa to robí takto. Jeho vzor bol Denny Makovka Dobre, takže zadávam. a učil sa od neho, takže preto robí opo bar spiny. A idem brivip z bangu. Brivip z bangu? Hej, Brivip z bangu nedá v živote. Když nevyskúš. to nedám. Čo si jebe? Aj, čo? To nerátá. Čo neráta? Brácho, však kokot rozjazd. Nedal si to, čo si zadal. Idem ja. OK, tak zadávam a dáme si na tento bank a dáme si tam 3-6 double whip. To je nubak. To je nubak. Zadávam a zadávam. Anles kiko z bangu. Môj trik, ktorý len ja viem na celom Slovensku a dám hoci kde, a to je, že bar spin a brief flip. Poď, to ti dám už. V rádiuse tu, v živote tu nedáš. Už to vám nedám. Tam teda vlastne. Poď. Dám to jak niečo ma podceňuje. Ale navíc kým sa zahráva, ten bastard. Boj. Ešte navícko. Bráško, ja som to mal zle chytené. Jak som to dotiahol tými petardami, mohol som to dať, sakra!
Tak zadávam, dáme si serku a dáme si cez tento roh bar whip a na bank pôjdeme 3-6 downhill. Bracho, to je kokot, aspoň že tak. Zdávam znovu to isté a teraz kúkaj, čo dám. Čau, vyprava chrbtom. Ale... Oči popolník! Bráško, Čo robíš? tak hrať, oči popolník. Čo robíš? Johano? Oh. Čo ti? Ťa vás dám do skuty, kokot. Možno aj double bass brívkaš? Ty určite. Motherfucker. Retardácia. Ukáž sa. Zlomil si kolobežku. Rozhodli sme sa, dáme iba piga, ne? No. Dáme piga na 3 písmenka, už sme tu boli do zajtra. To je pre druhý diel dáte like a odber. A ja zadávam teraz. Som prvé písmenko, som vydal PP. A nabujem piga, tady bude pičus. A dáme si čistý 3-6 whip na bank. Už ide David. Ty pičo, ale skoro. Keby ja dopadnem dvoma nohami, víš, že by sa mal chrbát zarytý v betóne. A však. No! Ja neverím. Zadávam whip front scoot z toho menšieho bangu. To je whip front, z toho, ktorý je potom invert. Takže let's go. Whip front scoot. Je to tam. DMS record. Ty jebe, ale je tam ťažšie, jak som čakal inak. No hej. To úplne zabratými mojimi bazukami. Trošku si Davidka otestujeme. A je to taký step up vedľa bangu. A dáme si tam klasický 3-6 bar. Je to step up, hej, je to z malého bangu. Toto vyzerá to na kamere úplne pohode, ale ten odraz je taký na piču, ty koko, že som tam nedal ani double whip. No už ide. Tento. Jež. Jasné. Čau, vyrastol vo Francúzsku. Tak pozor, ne? Tak poď už. Megapol? Hopa, Braško. Skoro sa nedoskočil. PI? Zadávam a zadávam double throw bar na bank. Bacha na prštek. No. Som kokot! Pane Bože. Pravačkou som to chytil. Joj. A dáme si saltičku na koniec videa, asi. Takže dáme Datkimu posledný trik. A to je backflip na radius. Brácho, ne? Choď už. Toto bude koniec Game of Scoot medzi mnou a Konfetou. Pre viac videí dajte like a odber. A vidíme sa na budúce videjka. Na tomto novom kanále teraz nový. Takže čaute.